Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal: Beda vám, farizeji, lebo dávate desiatky z mety, ruty a z každej zeleniny, ale spravodlivosť a Božú lásku obchádzate. Toto bolo treba robiť a tamto nezanedbávať. Beda vám, farizeji, lebo máte radi popredné po prvú stolicu v synagógach a pozdravy na uliciach. Beda vám, lebo ste ako neoznačené hroby a ľudia ani nevedia, po čom chodia. Vtedy mu povedal ktorý si zákonník: Učiteľ, keď takto hovoríš, aj nás urážaš. On povedal: Aj vám, zákonníkom, beda, lebo zaťažujete ľudí bremenami, ktoré nemožno uniesť, ale sami sa tých bremien ani jedným prstom nedotknete. Počuli sme slovo Pánu. Chvála tebe, Kriste. Tak Pán hovorí beda, ale nehovorí to, všimnite si, hriešnikom, ani nikomu z ľudí, ktorí by si boli vedomí svojej slabosti, krehkosti, ale hovorí to tým, ktorí si mysleli o sebe, že sú spravodliví uprostred všetkého ľudu, ktorí by chceli byť takým príkladom. Farizei, zákonníci, saduceji, vlastne oni naozaj boli to náboženskí ľudia, ktorí žili duchovne, modlili sa, Sväté písmo poznali naozaj veľké časti z pamäti. Dokonca si ho nosili aj na rukách, aj na hlave. A stále si to pripomínali, modlili sa každý deň veľa. A robili veľa správnych vecí a všetko mali naozaj košer. Ako to, to teraz je, že pravý ortodoxný žid musí byť košer. Ešte aj jedlo, aj stravovanie a všetko, kultúra. Hej? Čistota všade. A napriek tomu Ježiš hovorí beda. Ale to Ježišovo beda nie je v tom, že by sa im vyhrážal, ale že ich Ježiš miloval. Hovoril beda, lebo vlastne tá pýcha je naozaj to, čo bráni naozaj Bohu, aby prišiel k nám. Keď sa nejaký uzavrieme možno v tom, že si nejako to zaslúžim, ja to nebo akoby svojimi skutkami. To je to, čo potom vyčíta aj Pavol Galatianom. Že vy, Galatiania, začali ste duchom, keď ste sa obrátili, a dostali ste ducha na základe skutkov z zákona alebo na základe viery Ježiša Krista. A potom im hovorí o tom, že keď tí, ktorí vedie Boží duch, tak sú Božími synmi. A tí prinášajú ovocie ducha, a to je nie ovocie naše, a to je ovocie ducha, ktoré duch akoby nám dá potom tým, že žijeme s ním, tak nám dáva účasť na Kristovom živote. A ten Kristov život nás začne prinášať ovocie. Jednoducho, akoby Boh alebo pôsobenie jeho milosti v nás robí naozaj to, že začneme mať akoby také nové zručnosti, nové schopnosti. A tá nová zručnosť alebo nová prirodzenosť je práve tá Kristova prirodzenosť, alebo jednoducho to, že máme čnosti. A z toho vychádzajú potom naozaj všetko to ovocie ducha, láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, miernosť, dobrota a tak ďalej. To sú vlastne čnosti, ktoré naozaj robia to, že aj naše konanie je dobré, aj my sami sa stávame lepšími. A potom ovocie tela, ktoré vlastne je to vtedy, keď žijeme sami zo seba. Kedy navonok sa to môže zdať, že sme takí vybielení pred ľuďmi, to znamená, že navonok je všetko OK. Pozrite sa na mňa, aký som príklad. A v skutočnosti niekedy aj nám to, čo sa nám zdá byť, akože je ťažké, naozaj dosť zložité ako hriech, tak Boha to takým spôsobom netrápi. Lebo naozaj to si uznávame, priznávame a robíme z toho pokánie. Ale to, čo nás vôbec nebolí, a jeho to veľmi bolí, a to je vtedy, keď mu nedôverujeme, keď pochybujeme o ňom, keď sa bojíme mu nejakým spôsobom odozdať, zveriť svoj život. Takže
Pán to beda hovorí kvôli tomu, že mu záleží na vzťahu. On chce mať vzťah. Chce, aby sme my mali vzťah taký, ako má Ježiš s Otcom, aby sme ho mali aj my. A preto akákoľvek akoby ťažké slovo z Ježišových úst nie je v tom, že jeho hnev by bol nasmerovaný na mňa, ale jeho hnev je nasmerovaný na moje hriechy, na všetku nepravosť, ktorá mi bráni vstúpiť do toho exkluzívneho vzťahu s Otcom. Na to je nasmerovaný Boží hnev. A s tým urobil Boh raz navždy koniec, keď nás seba Ježiš zobral všetky hriechy celého sveta. A my potrebujeme sa naučiť to len odozdávať, púšťať, ľutovať to, vyznávať a dôverovať mu. Čiže kráčať v duchu. A to je potom, budeme ako strom, ako sme to počuli. Ten strom, ktorý je aj stromom života, ktorý bol v raji. Keby sme z neho jedli, tak by sme žili na veky. Ten strom je teraz Kristov kríž. To ovocie je samotný Ježiš. On hovorí, kto je toto ovocie, to je moje telo a pijem ho krv, má večný život. Čiže Boh nám dáva túto nesmrteľnosť. Dôležité, aby sme jedli a žili s Neho. Aby sme žili Kristovým životom. Všimnite si, aj tá molitba je tam tak zameraná, že práve hovorí o tom, že tak ako tá posledná molitba, ktorá bude dneska po príjmaní, že Pane, tak ako si nám dali účasť na svojom tele, tak daj, aby sme aj žili Tvojim životom. Amen.